Čaute borci, ja vás vítam pri ďalšom novom videu, opäť video o Audine. To, čo ľudí tak veľmi zaujímalo, je to, kde som zohnal zadný difuzor. Ako ste si mohli všimnúť v starších videách, myslím, že 2 videá dozadu, keď som robil záber z cesty, tak ste si teda všimli aj ostatné doplnky. A jeden z doplnkov bol samozrejme zadný difuzor, ktorý som si objednal, nastriekal, upravil. Proste uvidíte všetko vo videu. To, odkiaľ mám tento difuzor, ktorý bude vo videu, to vám úplne nepoviem, pretože to je od toho istého predajcu, ktorý mi predal predné lipo, s ktorým som už hovoril, že nie som bol veľmi spokojný, takže nebudem to prezentovať, ale je to klasický poľský výrobok, laminátový výrobok, ktorý zoženiete myslím, že aj na Allegro. Takže ak sa povie, kto hľada nájde, napríklad čo viem, tak plasturningshop.eu sa mi zdá, že tam som ho videl. No a keďže mi prišiel nie úplne ideálnom stave, tak som ho jemnúčko prebrúsil a samozrejme nastrikal černým reserdipom s ultraleskom. Ako už ma poznáte, tak ladím to do takejto kombinácie čierny ultralesk, aby to proste nejakým spôsobom vyniklo spolu s kolesami a so všetkými tými doplnkami. No a spolu s týmto difuzorom sa pustím aj do takéhoto duplexu. Nie je úplne duplex, je to proste taký fejkový duplex. Na moju obhajobu mám v pláne do budúcna urobiť na výfuku klapku, ktorá povedie k tým bočným výfukom. Zatiaľ to bude fake. Ja viem, že nie ste toho fanúškovia. Mne sa to proste páči. Prečo by som to tam nedal? Do budúcna to chcem samozrejme spojazniť, sfunkčniť to, aby ten zvuk aj trošku bol nejak tak, aby trošku vynikol, aj keď je to diesel. Samozrejme kopu hejtu dole očakávam, takže ja som na to pripravený. Chcel som výfuky po stranách, je to tak krajšie, viac vynikne ten difuzor a je to také agresívnejšie zozadu, však čo ti poviem. Názor teda napíš dole do komentáru, ja si ho rád prečítam. A teda rozhodol som sa, že zoženiem nejaké zadné koncovky výfuku. Nie zohnať poriadne koncovky, chcel som hlavne čierne. Nemohol som zohnať s takým priemerom na ten výfuk, aký som potreboval, a teda dal som si kamarátovi vyrobiť koncovky, ktoré budú vo videu. Sú klasicky oceľové, ja viem, mali by byť nejaké antikorové, ale na čo? Ja som to nastriekal proti hrdzi, ktorý je určený na vysoké teploty, malo by to byť relatívne v poriadku. Veľa sa mi o tom kecať nechce, veľa uvidíte vo videu, tak sa poďme rovno naň vrhnúť. Let's go! I know you told your friend you're not okay. Tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby have a taste. All the highs and the lows, no, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away.
but I've known you too long. It hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away, as you fade away. Tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray. OK, takže za mňa 100% to vyzerá lepšie s tou lištou, ale stále mi tam niečo chýba, musím to ešte dorobiť. Skúsim ten AliExpressový podbradník, podnárazník, ako to ukáže a uvidíme, ale je to lepšie. 82. Za mňa by toto nemuselo zle vyzerať. Takto, keby to tam máme. Skúsime, aké takto dám dole.
OK borci, takže tu si to niekde stopneme. Prednedávnom sme mali súťaž o tieto dva Resatip spreje v tejto modrej metalíze. Ideme si povedať víťaza. Vybral som 4 z vás dole v komentároch a dal som hlasovať na svoj Instagram, kto by tieto spreje mal vyhrať. Vyhral to, myslím, že Artas SVK a tieto spreje chce použiť svojej babke na vozík, čo je úplne super gesto a ja som na to zvedavý. Takže Artas, napíš mi dole v komentári alebo na Instagrame tvoje údaje a ja ti tieto spreje pošlem. Zároveň bol by som veľmi rád, keby si mi poslal nejaké video alebo nejakú fotku, ako si nasprejoval tento vozík, lebo naozaj ma to veľmi zaujíma. Takže pozdravujem, gratulujem a my ideme ďalej na video. OK borci, takže ako ste si mohli všimnúť, tak vo videu bolo strašne veľa kreativity. Veľa som musel veci prispôsobovať a tak, aby to jednoducho vyzeralo tak, ako si predstavujem, pretože samotný difúzor, keď som nahodil, tak mi prišiel strašne vysoko nad tou cestou a konec koncov mi proste nehral mi s tými prahmi a s tým lipom. Tak som to musel jemnočko upraviť lištou, ktorú som dal pod ten difúzor. Pod tú lištu som nahodil takúto lištu, ktorú som dával na pôvodný difúzor, ale však to ste všetko videli, takže to nemusím veľmi obkycávať. Daj mi dole do komentáru vedieť, či vyzerá to dobre, alebo je to grc. Za mňa ja som spokojný a uvidíte, že celý ten dojem toho auta bude vyzerať úplne inak, keď budú všetky ostatné doplnky nahodené. Nehovoriac o fólii, ktorú plánujem na to auto dať. Výfuky teda sú nahodené, ako som spomínal v úvode videa, mám v pláne do budúcna tam urobiť taký buď Y alebo klapku, ako som urobil na Oktávke. Akurát, že tá klapka by viedla k tým pravým koncovkám, ktoré tam teraz sú ako fejkové. Áno, ja sa priznám, je to fake, ale tak vieš dobre, že mňa veľakrát baví viac dizajn ako nejaká funkčnosť nejakého motora alebo niečo proste. Každý nejaký ten autičkar je viac na niečo iné, niekto je na audio, niekto je na detaily, niekto je viac na motor, niekto je drift, niekto je proste, vieš, nedá sa všetko. Robím to, čo ma baví. A čo by som k tomu viac povedal? Každopádne, čokoľvek, čo chcete vedieť, tak sa pýtajte dole v komentári a my sa vidíme čoskoro u ďalšieho videa. Tak sa majte, čaute.